Nielen Stará Ľubovňa stojí pred veľkými výzvami v oblasti odpadového hospodárstva. Znižovanie odpadu, vyššia miera druhotného zhodnocovania, nové aplikácie a normy ukazujú, že sa mesto veľkým investíciám a zmenám tiež nevyhne. Ten rok 26 má byť prípravný na to, lebo od roku 27 má platiť mechanicko-biologická úprava odpadu. Čiže to zase navýši možno náklady hrádov, len pre mesto Stará Ľubovňa sme to počítali o 200 000 eur, ak sa to neodloží. Na teraz má Stará Ľubovňa pred sebou veľkú investíciu, projektových vyše 500 000 eur pre spoločnosť Ekos, ktorá sa rozbehne v prípade zlepšeného počasia. Aj teraz sa však usiluje, aby náklady na zber a likvidáciu odpadu boli čo najnižšie a aby to nepocítil občan neustálym zvyšovaním poplatku. Dobrým nástrojom je aj tzv. Samovývoz odpadu, keď obyvateľ s trvalým pobytom v meste môže ročne vyviesť 300 kg odpadu. Dohoda pred samovývozom je tu dôležitá. Výhodou tých obyvateľov, ktorí zavolajú na našu spoločnosť, je tá, že my im dáme presne tú pracovnú dobu. Stáva sa, že niekedy potrebujú prísť troška neskôr, vieme sa dohodnúť, vie ten vrátnik počkať a ten odpad odobrať. Musí nás kontaktovať, lebo na základe toho, čo on má, my vieme mu povedať, aby zbytočne došlo k tým presunom buď na prekladkovú stanicu alebo opačne na zberný dvor. Z praxe sa ukazuje, že možnosť samovývozu využívajú aj firmy, ktoré prerábajú byty a podobne. Pritom práve v prerábke by mala byť započítaná likvidácia tohto odpadu. Spoločnosť Ekos upriamuje pozornosť aj na dvakrát do roka prebiehajúci zber veľkoobjemových a tiež nebezpečných odpadov, keď sa práve občania môžu zbaviť veľkých vecí, ktoré im stoja v pivniciach a nemusia nimi zahlcovať kontajnery na bežný komunálny odpad, respektíve rieši to samovývozom. A ukazujú sa aj ďalšie problémy. S čím sa musíme popasovať v rámci odpadového hospodárstva je tzv. Trošku aj odpadová turistika, kde to vidíme, kde sú zberné miesta, ktoré nie sú uzamkinateľné, alebo sú voľne prístupné, tam máme strašne veľa komunálneho odpadu. Častokrát aj obyvatelia nám dávajú určité informácie, že auto pristaví, neviem skadiaľ a vysype komunálny odpad. Všetko, čo sa vysype do našich nádob, my naozaj za to zaplatíme obrovské peniaze.